Čaute, je tu ďalší workout. Dneska si dáme full body, 6 cvikov, 3 až 5 kôl. Ja si dám s vami prvé kolo, vysvetlím tam aj niektoré cviky, ako ich treba správne predviesť alebo urobiť. A ostatné kola si už dorobíte sami. Takže ideme prvý cvik, drep, kolena smerujú von a nohy sú na šírku ramien. A ideme s vystretým chrbátom a hrudník smeruje dopredu. Ideme 10 opakovaní. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ďalší cvik si dáme na zemi. Takzvaný glute bridge. Ruky vedľa tela, chrbát, chceš, aby bol celý prilepený, čiže podsadíš pánvu a prilepíš chrbát na podložku, rebra tlačia do podložky, nohy sú tiež jemnučko vyrotované a zdvíhaš zadok s tou podsadenou pánvou 15 krát. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Dobre. Ďalší cvik, ruky za chrbát, prsty smerujú dozadu. A teraz tu sú dve verzie, ľahšia, ťažšia. Ľahšia je ramena, zatiahneš lopatky dozadu, pozor na zatvorené, chceš mať otvorený hrudník. Ľahšia verzia je s pokrčenými nohami, zdvihneš zadok hore a držíš 20 sekúnd. Alebo ťažšia verzia, ktorú pôjdem ja, bude s vystretými nohami, chodidla na zemi a držíme 20 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Výborne. Ostávame na zemi. Ideme hollow body. Na brucho aktivujeme core, čiže nohy hore, 90-90. Ruky môžu byť buď vedľa tela, alebo hore. A teraz zdvihneš hrudník od zeme, vtiahneš, ako keby chceš zakasať brucho do gati a držíš vtiahnuté brucho. Ideme 20 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, hrudník hore, 19, 20. Výborne. Otočíme sa na brucho. Tu do takého supermana. Nohy spolu. Lakte na úroveň ramien. A ideme sa zdvíhať takto celý dohora do takej kolísky. A chceš napnúť zadok hore a lopatky priťahovať k sebe. Ideme 15 opakovaní. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Dobre, a posledný cvik budú kliky klasické. Čo je dôležité pri klikoch je mať prsty naširoko a jamky lakťov smerujú von. Nie dnu, ale von a klik, lakte nejdú takto od seba, ale tým, že máte vyrotované lakte von, tak idú pekne do 45 stupňového uhla. Poďme na to. Ak je takýto klik na kolenách moc ťažký, môžeš si
to dať aj o lavičku, alebo aj o stenu kľudne. Poďme na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fantázia. To bolo prvé kolo, druhé a tretie ideš sám a vidíme sa pri ďalšom videu.